Skalický jarmok má dávnu tradíciu, ktorá siaha až do roku 1372, keď Ľudovít I povýšil Skalicu na slobodné kráľovské mesto s právom organizovať jarmoky. Skaličania na jeho počesť umiestnili na námestí jeho sochu, ktorú vytvoril z bronzu Vladislav Plekanec. Ide o 2,5 metrovú bronzovú plastiku kráčajúceho kráľa, ktorý v pravej ruke podáva kráľovské výsady. My sme sa zhodli s mestom Skalica, že to bude postava kráčajúceho kráľa, ktorý pravou rukou bude ten zvitok s tými kráľovskými výsadami podávať z námestia smerom k radnici. Skaličania sa rozhodli pred niekoľkými rokmi obnoviť jarmočnú tradíciu a tak vznikli Skalické dni. Pri začiatkoch bol aj Ľudovít Bránecký, ktorý šéfuje správe majetku mesta Skalica. Skalica mala vlastne právo poriadať výročné jarmoky a vlastne to bol hlavný podnet tomu, že teda áno, obnovme jarmok, len hľadal sa nejaký termín. A pretože v septembri vlastne na Michala sú v Skalici hody, ale v Skalici nikdy hody nemali nejakú tradíciu, ako majú na niektorých obciach, tak sme sa rozhodli, že urobme tie Skalické dni vlastne v tomto období a tak preto aj ten termín. Popri tom sa robia aj tzv. Dožinky, pretože už začína aj vinobranie, čiže už môžeme poďakovať aj za úrodu toho hrozna. Od piatka bude v meste veľmi rušno, pretože počas Skalických dní vystúpi veľa umelcov, interpretov, hudobných skupín i folklórnych súborov. Andrea Brdečková, vedúca turistickej informačnej kancelárie v Skalici. Je pripravený program pre všetky vekové kategórie. Detičky, rôzne rozprávky sú tu pre ne pripravené. Starší si nájdú veľké vystúpenia, ako je skupina Desmod a takisto aj na tých našich najstarších návštevníkov sme mysleli, je tu pripravený bohatý folklórny program. Napríklad tu vystúpi dychová hudba Svárovanka, Skaličané, Šenkvičanka, folklórny súbor Ekonóm, ľudová hudba Pláňava, cymbalová hudba Vojara. Súčasťou tohto ročných skalických dní bude aj svadobná show. V jezuitskom kostole budú sa tu konať prehliadky svadobných a spoločenských šiat. Súčasťou bude aj odčepenie tradičnej nevesty. Ďalšími sprievodnými podujatiami sú sprístupnené pamiatky v meste Skalica počas celého víkendu, a takisto výstavy v galériu Františkánov v Záhorskom múzeu. V centre Skalice predajcovia v týchto chvíľach už chystajú svoje stánky. Jedna časť teda je tá jarmočná. Tam býva od 350 do 500 stánkov s rôznym predajom vlastne tých drobných vecí, samozrejme medzi tým nejaké občerstvenie. Potom sú tam stánky originál so skalickým trdelníkom, potom sú tam stánky s burčiakom zo skalického hrozna od skalických výrobcov. Máme tam remeselný jarmok tradičných remesiel, kde máme kováčov, rezbárov, prútkárov, kde máme keramikárov a v tomto roku vlastne to ešte rozširujeme aj o farmársky trh. Skalické dni to však nie sú len predajné stánky, lahodné kulinárske špeciality či bohatý kultúrny program. To sú aj príjemné a niekedy až nečakané stretnutia, ktoré sú dôkazom toho, že Skaličania sú veľkí lokálpatrioti. Ľudovít Bránecký dodáva. Mnohokrát máte suseda, že za celý rok s ním nestretnete a stretnete sa s ním na Skalických dňoch a príjemné je takisto aj, keď Čiech vám príde nejaký známy a vy sa s ním stretnete alebo s bývalým spolužiakom po 50 rokoch, čo sú veľmi príjemné veci. A svedčí to tiež o tom, že vlastne tí ľudia, ktorí ten pôvod tej Skalici majú, tak o tomto podujatí vedia a vedia, že ak chcú stretnúť Skaličanov, ktorých niekedy poznali, tak je najlepšie prísť tam a tu ich majú na jednom mieste a nemusia ich hľadať, kde vlastne bývajú.